Rodina je pre mňa všetkým. Keď sa zamyslím nad tým, čo ma robí šťastným, vždy sa mi vynorí obraz mojej rodiny. Nie je to len o tom, že sme spolu, ale o tom, akú silu a podporu si navzájom poskytujeme. Rodina je základom, na ktorom staviame naše životy. Pamätám si, ako sme sa všetci zhromaždili na oslave narodenín. Smiech, hry a spoločné jedlo. Tieto chvíle sú pre mňa nezabudnutelné. V týchto momentoch sa cítim milovaný a prijatý taký, aký som. Rodina je miesto, kde môžem byť sám sebou, bez strachu z odsúdenia. Keď sa pozriem na svoje deti, vidím v nich budúcnosť. Učím ich hodnotám, ktoré som dostal od svojich rodičov. Učím ich, že rodina je najdôležitejšia. V ťažkých časoch sa na seba môžeme spoľahnúť. Keď sa niečo pokazí, viem, že sa môžem obrátiť na svojich blízkych. Rodina nie je len o krvi. Môže to byť aj o priateľoch, ktorí sa stali súčasťou nášho života. Tí, ktorí stoja pri nás, keď je to najťažšie. Tí, ktorí nás poznajú lepšie ako ktokoľvek iný. Tí, ktorí nás povzbudzujú, keď sa cítime slabí. V dnešnej dobe, keď je všetko rýchle a premenlivé, je rodina stabilným bodom. Môžeme sa spoľahnúť na to, že nás rodina nikdy nesklame. Vzájomná podpora, láska a porozumenie sú hodnoty, ktoré si musíme chrániť. Niekedy sa stane, že sa pohádame alebo nesúhlasíme. Ale aj v týchto chvíľach je dôležité si uvedomiť, že láska je silnejšia ako akýkoľvek spor. Riešenie konfliktov nás posilňuje a zbližuje. Rodina je aj o tradíciách. Každý rok sa tešíme na Vianoce, kedy sa všetci stretneme, aby sme si pripomenuli, čo je naozaj dôležité. Tieto tradície nás spájajú a vytvárajú nezabudnutelné spomienky. Na záver, rodina je pre mňa najdôležitejšia vec na svete. Je to miesto, kde nachádzam lásku, podporu a pochopenie. Bez rodiny by bol život prázdny. Preto si vážim každý okamih, ktorý s nimi trávim a snažím sa im to každý deň ukázať. Rodina je skutočne to najcennejšie, čo máme.